Čo všetko som ochutnal na výlete v Prahe? Prvá zástavka Porks, blízko Karlovho mosta s pivom na tanku, špecializujú sa na bravčové. Ja som si tam dal takýto nadúpaný český kebab. Antoninovo pekařství, tento podnik ma zaujal hlavne tým dizajnom. Okrem toho tu majú skvelé pekárenské výrobky, ja som si dal takúto buchtu plnenú slivkovým lekvárom. Čas na maču, áno, a ja si ju občas dám. Jun Mača Bar, nádherný priestor s ešte lepšou mačou a poriadnymi koláčmi. Naše mäso, ja sa čudujem, že toto je vôbec legálne, pretože to je tak dobré, že som sa stal na tom asi závislý. Toto je čistý raj pre mäsožrutov. Ja som si tu naložil takýto brutálny tatarák a pastrami sendvič, že ešte teraz sa mi o tom sníva. Il Giardino Toscano, nádherná hotelová reštaurácia v NH Hotels Praha. Reštaurácia veľmi na úrovni, kde ti jedlo vyslovene grillujú priamo pod nosom. Od predjedla cez hlavné až po dezert som sa na chvíľku cítil, ako keby som bol naozaj v Toskánsku. Zakončili sme to hotelovými raňajkami a ty mi napíš, kde sa mám v Prahe ešte zastaviť a pre viac tipov ma nezabudni sledovať. Dobrú chuť. Bubr, kurva!